Stále nemáte čas variť. Ako sa stravovať správne, aby ste nesiahali po fast foode? Odpovedám na vaše otázky. Neháňajte sa za zložitými receptmi. Zvoľte tie isté potraviny v jednoduchšej a prospešnejšej forme. Namiesto salámy hotové kuracie prsia alebo morka. Namiesto sladkých jogurtov kefír s lyžičkou medu. Namiesto žemle kúsok celozrnného chleba. Ak máte radi fast food, najprv len znižte jeho frekvenciu a postupne ho skúste úplne vynechať. Držte veľkosť porcie na veľkosť dlane. Pomáha to neprejedať sa. Pripravte si dve jednoduché zásoby. Uvarená pohánka, dve vajíčka, misa šalátu bez zálievky. Zachráni vás to, keď ste hladná a nemáte čas. Ku každému jedlu pridajte surovú zeleninu. Uhorka, mrkva, reďkovka, kapusta. Zasítia, podporia trávenie a nevyžadujú varenie. Cukor a pečivo si nezakazujte, len ich nedržte doma. To, čo nemáte po ruke, nezjete. Už o 7 až 10 dní odídu náhle chute aj nočné nájazdy na chladničku, ak sa držíte hotových kombinácií a pravidla dlane. Energia sa vyrovná a hmotnosť začne klesať bez hladu. Pripravil som pre vás jednoduchý stravovací plán na každý deň. Napíšte do komentárov slovo menu a pošlem vám ho do súkromnej správy.